Ahojte priatelia, tu Peťo z kanála Hens Vlog a vítam vás pri 1334. časti môjho denného vlogu Hens Vlog. Prajem vám príjemné sledovanie dnešného videa. No přátelé moji, dneska máme stredu, dneska je krásne, ale teraz nedávno tu pršalo. Takých 15 minút asi, taký mrak sa tu zjavil a začalo tu pršať. Ale už prestalo. Aj kuriatka som dal akurát nedávno zvonka. Si kus pozobu trávy, nedal som im teraz sem ani nič žrať. Kde vy by ste chceli ísť bežať? Nemôžete. Nemôžete vybežať hed. Vy ste už také veľké špekulantky, že až. Tip. Chcú mi zobať šňúru. Počkajte, to vám dám, hej. Aha. Herečky. Špekulanti sú to. Špekulanti malí. Tieto sivé sú pekné. Všetky sú pekné. Kurence. Dobre vám je. Zajtra už pokosím, bol tu kamarát Maťo, aj s malým Maťkom tu boli. Péčka doniesol, lebo on nerobí teraz, ani mamina. Takže z mojej skupiny som tam sám. Iba Klaudy tam je. Neviem, čo sa z tejto slivke stalo. Pozrite sa, aká je suché one. Ty vole, opadáva celé one. A keby skapíňala. To som v šoku z toho. Z čoho to môže byť? A tuto sú už také vajcia nakladené. Pozrite sa. To zlikvidujem radšej. Ale čo taká zasuchnutá chudera? Neviem. Čo sa tu deje? Tieto šľajsky, vidíte, Maťko noha otvorené. Ma nahnevali zase, žrali vajcia. Ja ich tu takto krmím. Pekne. A oni vajcia majú radi. Veríte s nimi. Oni vajcia chcú žrať. Tamto je môj najväčší kamoš. Kohút, bitkár. To je jeho syn. Čo je? Kohútik. Jaj, zajtra jedna linka doma.
Zase nechodia objednávky v robote. Neviem, čo sa tu deje. Čistý cirkus. Za čo sa hovorí, že možno my budeme, naša linka, že bude doma piatok. Zase mi dovolenku síce zoberú, ale nebudem sa sťažovať, rád by som bol. Keby som doma. Kto by nechcel byť doma? A to tiež, aha. Niektoré konce, aké sú pokrútené. Ja som ich striekal proti kučeravosti. Neviem, čo tohoto je toto. Pozrite sa, aký je skrútený ten list. No? Hej, dokončíme li. Dokončím video a pôjdeme. Ideme ešte k starkej na kocihu. Pre vajcia. Bo berie otcu do roboty nejakomu. A starky dobre teraz nosia, má veľa. Tak no čo je herečky? Čo je? Čo? Zajtra, až bude pekne, tak chcem kosiť. Či kde myslíš? Veď starka dneska kosila. Potom ti poviem. Hej, starka kosila. Dobre, povedz, že za chvíľu prídeme. Ešte takých 6 minút. Aby malo videjko aspoň. Sorry priatelia, ale ideme k starky. Dneska kosila dvor. A starka, ona tak nevie, tak som ja dokášal, dokončoval. Starky je dačo to. Ahoj. A tu je ďalší. Kokôtik. Všetkým slípkam sa páči tá šňúrka, čo mám na kamere. Všetky chcú ísť do nej zobať. No. Som si myslel, že bude aj dúha, lebo riadne pršalo z toho mraku, ale dúha není. Nebola dúha. Už pekne mládky začali znášať, už hádam aj zotri nosia. Také menšie vajíčka sú. Zniesla aj puľka. Sa pozrieť, či zniesla. Ona sem znáša, pozrite sa. Aké pekné vajíčko zniesla. Morenka. Aké bodky má po sebe morčacie vajce. Sem.
Čo je muckovia? Jak tu vegetia. Rošteky si nespapali, nechutili mám rošteky. Nechutia mám rošteky. No, si hodili, týmto to chutí, oni si dajú. Sliepky, čo nezožerú, oni všetko. Všetko oni zožerú. Hladošky. To sú také hladošky moje. Ale so pšenicou robia veľký bordel. Všade tieto žlté neroznosili. Tam som to mal v tom hniezde. A teraz tá morka začala na to naše vajcia. Neviem prečo na tie žlté. Do toho sme sedeli v lani papriku a tam sa to vybralo a ešte sa neodnieslo a morka vajcia do toho znáša. Aj sliepky do toho predtým znášali, tak preto som to tam nechal. A teraz neviem, či to nohu vytiahla vonka, alebo ako. Takže tak, přátelé moji. Dnešný deň. Tento môj oriešok tak chabo ide. Fú. Sa mi hlava krúti dáko. Za chvíľu začnú úpeky. Tak sa naháňajú za tým rožkom herečky. Ako hudúždlavie mladé sliepky. No dobre priatelia, idem. Pre toto videjko je to všetko. Skôr, ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram, Facebook a TikTok. Odkazy na ne nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar!